Milí moji farníci, my všetci, ktorí tvoríme farské spoločenstvo svätého Martina na Spišskej kapitule, chcem vám všetkým adresovať niekoľko slov k Vianociam, k Vianočným sviatkom, ktoré slávime. V bežnej reči, v bežnej komunikácii niekedy človek povie druhému: vráť sa na zem. Tým chce povedať, že aby sa troška zreálnil v živote, že by odložil také pomyselné ružové okuliare, ktoré niekedy nosíme, a aby sa pokúsil o reálny pohľad na život, na seba, na rodinu, na spoločnosť, na všetko, čo je okolo nás. Mňa veľmi vnútorne zasiahla myšlienka, ktorej sme venovali celé adventné obdobie a vlastne ktorá vyvrcholila v slova Pán zostúpil na zem. Je to úžasné tajomstvo, ktoré ľudský rozum nedokáže v plnosti pochopiť, ale je to dôvod na oslavu, na poklonu, lebo Pán zostúpil na zem. Pán vstúpil do ľudského spoločenstva. Zostúpil preto, aby sme sňali zo seba tie pomyselné ružové okuliare, ktoré nám niekedy hovoria alebo nás presviečajú, že je možný život bez Boha a že v živote možno obsiahnuť všetko aj bez Božieho požehnania. Ježiš prichádza ako malé dieťa do nášho spoločenstva, aby nás poučil, aby sa náš pohľad zreálnil na všetko okolo seba, aby nám povedal, že On je našou jedinou spásou. Ak veríme, že Boh zostúpil do ľudského spoločenstva, tak potom preto, aby sme my vystúpili k Nemu. Koľkokrát sa snažíme o mnohé veci v živote dosiahnuť, o to, aby sme zabezpečili svoju materiálnu existenciu, o to, aby sme sa mali dobre v našom ľudskom spoločenstve, aby bolo zadozučinené ľudskej spravodlivosti a tak ďalej. A koľko energie venujeme na to, aby sme to dosiahli. Teraz sa stala úžasná vec. Boh vstúpil do ľudského spoločenstva, aby sme my vystúpili k Bohu. Prajem vám všetkým, aby sme nielen cez tieto Vianočné sviatky, ale aj v budúcom roku 2011 uvedomelejšie vystupovali k Pánovi. Nielen v zmysle slávenia Eucharistie, ale aj v zmysle praxe každodenného života. A ďalej je to ešte ponuka pre nás, ak Pán zostúpil k nám, aby sme my vystúpili z tieňa do svetla. Prichádza svetlo s veľkým S, a ľudské spoločenstvo niekedy ostáva akoby v tieni, ako keby sa schovávalo pred týmto svetlom. Ale my chceme vystúpiť z tieňa priemernosti a ľahostajnosti. A chceme ukázať, že žijeme s radosťou a s láskou svoje kresťanské hodnoty. Prorok Nátan povedal kedysi Dávidovi: urob, čo chce tvoje srdce, Pán je s tebou. Toto prajem vám všetkým, aby sme robili, čo nám vnúka srdce. Ale nie srdce divoké, poznačené touto dobou, ale srdce, ktoré je formované Božím slovom a Božími tajomstvami. Potom aj naše vnúknutia budú správne, dobré, možno náročné, poznačené aj krížom, ale čo je dôležité, Pán bude s nami, lebo On je Emanuel, Boh s nami.